Pavla Hrťana od detstva lákalo kuchárstvo. Najprv pri varení pomáhal doma rodičom, potom sa zapísal do kuchárskej školy a teraz už roky pracuje ako šéf-kuchár jednej novosadskej reštaurácie. Okrem toho, že vždy rád varil, ako hovorí, aj tradičné, ale aj rôzne exotické jedlá, vo voľnom čase sa venoval umeniu. Vyrábal kraslice, omaľovával tekvice, taniere, staré žehličky a celý rad rôznych iných predmetov. Neskoršie však zistil, že práve kulinárstvo a láska k vytváraniu pekných umeleckých diel sa dajú spojiť v jedno. Veď aj sám o svojom odbore hovorí, že kuchárstvo nie je remeslo, ale umenie. A tak sa začal venovať carvingu, umeniu dekoratívneho vyrezávania ozdobných tvarov do ovocia či zeleniny. Táto technika patrí do tzv. Kuchárskej artistiky. Má niekoľko tisícročnú tradíciu a pochádza z ďalekého východu, Tajska, Japonska a Číny. Táto moja robota ako struka, ako kuchyňa a toto, čím sa teraz bavím, je strašne spoj veľký. Ako je dobre za jedenia za telo, tak aj za oči. No tak som sa počal baviť asi 2 roky s carving technikou. To je vyrezávanie ovocia a zeleniny. Som obkolený alebo obkružený so zeleninou a ovocím po celý rok. Takže čím vidím voľakú zeleninu alebo ovocie, už vidím, čo by som mohol spraviť z toho. A rada som, keď to môžem položiť pred hosti, ktorí k nám prichádzajú, a keď vidím, že sa z toho radujú, keď voľakomu spravím bar na tváre úsmev. Z akej zeleniny a z akého ovocia sa môže tvarovať? Čo všetko vy používate? Ja neviem ani presne už, z ktorých všetkých vrstov som robil, lebo od cibuli, od praziluku, od jablka, geregy, melónu, dini, ananasu, zemiakov, papriky, ani neviem presne, z čoho všetko som už robil. Robil som také figúry z kapuste, z paprikou a všade som položil tomu, už či je kuchár, alebo je opica, alebo voľa ako iné zvieratko, tak som tak kuchársku čapku, to bolo ako typické pre kuchyňu. Mám také možno tie momenty, keď robím iba kvety. Teraz je tá sezóna, že mám melóny, že mám dine, že mám ovocia, ktoré je pekno, 3 farby má, alebo čo, tak potom robím, že sa kvety. A keď je z tekvici v zime, v jesen, tak robím figúry, robím isto ozdoby také, ktoré ľudia si zakážu a k svadbám, k rodendánam, v Novom Sade na Slavy už počali nosiť mesto kytici kvetov, tak odnesú jednu moju ručnú prácu. Ako dlho vám trvá napríklad jeden melón napríklad, alebo niečo iné, kým zhotovíte? No jeden melón takých od hodine do dve môžem spraviť. Z tekvici sa spraví za hodinu, tekvica môže za viac trvať, ale je ťažší postup, lebo je z tvrdšieho mesa. Má tvrdšie mesko, čo sa vraví. A melón je
po mne najkrajší. Rada s ním robím, aj teraz je tá sezóna, takže som tak ako hrdý, že voľakomu spravím radosť. Od 3 do 5 dňov môže ostať v miestnosti, kde nie je veľmi teplo. A keď chceme, že by dlhšie ostalo, tak spravím si smesu zo želatínu, pretriem ho a môže aj 7 dní. Takže ak je teplo, tak používam ten želatín jedálny. Takže to, aj ten melón ľudia si môžu posle zjesť. Nie len pre oči, ale aj pre telo. Čo používate na výrobu tých tvarov? Je to obyčajný nôž alebo? Táto technika pochádza z Tajlandu. Tá miesto praví halat, čo sa praví, alebo set nožíkov. Ja to nemám. Mám jeden taký zakrivený nožíčok. Ľavou rukou robím a rada to robím. V Kisači bola výstava obrazov aj maliarov, tak bol som pozvaný a ja, tak sme vystavovali. Volaný som do Hložian, ktoré bude týchto dňach. Rada by som odišiel aj tam. A mám priateľov cez Facebook, takých 1400 zo sveta, z Indonézie, z Koreji, z Tajlandu, z Japonska. A už ma na zopár mestov volali, aby som vyšiel na tú výstavu. Žiaľ Bohu, ešte nemôžem, všetko to finančne koštuje, ale som rada, keď ma zavolajú, keď si voľa kto všimne to, čo ja robím. Pán Hrťan najradšej tvorí sám. Vtedy svoju pozornosť celkom upriami na prácu a postupne sa dostáva k želanému tvaru. Ako umelec, jeden z mála predstaviteľov carvingu v našej krajine, prial by si mať jedného dňa možnosť zúčastniť sa výstav v zahraničí, stretnúť sa s kolegami, ktorých baví rovnaké umenie a zistiť, čo je v jeho umení dobré a čo ešte treba vylepšiť. Dúfame, že sa mu to raz aj podarí a že sa takéto umenie stane populárnejším aj u nás.